Číslom 55, jeden z najúspešnejších slovenských špecialisti, triatlonisti a zatiaľ po prvých pár metroch sú na čele, tak uvidíme, ako to všetko pôjde. Zatiaľ môžeme len zatleskať. Čiže okolo 170 polomaratóncov sa postavilo na trať, takže vyzerá to veľmi slubne. Mám ten, že prvá žena štartové číslo 14 Petra Vilíka a s 95-kou dvojka Slavomír Krátky napríklad bežal okolo nás so štartovým číslom 50.